u čtvrtého dílu projektu Podnikání pod pokličkou. Je to projekt podnikatelského klubu Smart Network společně s naším kameramanem Martinem Kopáčkem. A koho jsme si dneska pozvali, je to majitel firmy Škola managementu HCA Brno Martin Kolenička. Vítám tě tady, Maťo. Pěkný den. A asi nejvíc, co bude všechny zajímat na úvod, co vlastně tvoje firma dělá. Robíme tréningy, školenia, konzultácie, ale hlavne vlastne sa venujeme podnikateľom alebo ľuďom, čo majú nejaký biznis a snažíme sa im zlepšiť tie firmy. A v jakých konkrétních oblastech, aby to bylo pro představu? Zistil som, že v podstate sú také 4 hlavné aspekty, ktoré firma potrebuje. A prvý aspekt je dobrý manažment. To znamená dobrý riaditeľ, dobrý vedúci, dobrý majiteľ. A s tým sú spojené rôzne situácie, pretože máte šéfov firiem, ktorí pracujú s ľuďmi a dokážu to. Majú to intuitívne v poriadku, ale niektorí sa trošku trápia s tými ľuďmi, pretože máte človeka, ktorému vysvetlíš niečo raz a robí to na 100%. No, sú takí. A potom máš ľudí, ktorým to furt vysvetľuješ a furt to inak, ako si predstavujú. No a s tým súvisí motivácia, organizácia. Jednoducho povedané, ako ja ako šéf si mám to oddelenie tak nastaviť, aby to fungovalo, prosperovalo, dobré vzťahy tam boli. A to je tá prvá oblasť. Druhá oblasť, ktoré sa venujeme, je tréning obchodníkov a hovorím o tréningu, pretože hovoriť o predaji je tak trošku zbytočné, pretože tá teória je síce pekná, ale v skutočnosti tá prax je dôležitá. A keďže predaj sú schopnosti, tak tie sa zlepšujú tréningom. Takže máte pravidelné tréninky pro obchodníky. Presne tak. A čo riešia obchodníci v tom teréne? Zákazník hovorí, ste drahí. To nie je dneska bežné. Alebo zákazník hovorí, mám tu inú ponuku od konkurenčnej firmy, čo mi dáte vy? A teraz ten predajca niekedy nevie, čo má robiť. A takže máme know-how, ktoré je relatívne unikátne a vieme tým obchodníkom naozaj pomôcť z tej situácie, ale hlavne dávame tréning. Takže to je druhá oblasť. Na tretia oblasť, ktoré sa venujeme, sú stratégie marketingu. To je to, že dneska máte strašne veľa možností, ktoré človek môže dať peniaz do marketingu, ale nie všetky nosia zákazníkov. Takže hľadáme také tie kanály v tom dnešnom trhu, aby ten majiteľ dával peniaze rozumným spôsobom. A posledné veci, ktoré sa venujeme, alebo také štvrtej, je tréning komunikácie. Keď sa dneska spýtaš človeka, ako je na tom s komunikáciou, tak väčšinou ti povie, že v pohode. Že dobré. Ale potom sú také ťažšie situácie, napríklad keď niekto je hrozne ukecaný. Je trochu ako ja teraz. Začne o jednej veci, o druhej, o 5, o 10 a za hodinu je úplne inde, ako chce byť. Teraz ako dostať naspäť? Ak je to môj kamarát alebo doma, priateľ, priateľka, manželka, tak to riešime pragmaticky. Poviem, prosím, držu žubu, si ukecaný ako rádio. Ale keď je to niekto dôležitý, investor, kľúčový zákazník, tak hľadáme slova, ako to urobiť. Alebo naopak, keď je niekto uzavretý v komunikácii, takže hej, dobré. Nechce sa baviť, že taký stuhnutý, ako tí ľudí otvoriť. Alebo keď má niekde niečo vytočiť, tak ako to ustať. Aj toto sú tie hlavné 4 oblasti, ktoré sa venujeme. V podstate nič viacej, nič menej. A určitě mě zajímalo, kdo je teda vaším takovým typickým klientem, nebo kdo může být klientem? Našich klientov spája jedna hlavná myšlienka a to je to, že to nie sú ľudia typu brouk pitlík. Že už všetko viem, všade som bol. Naopak, naozaj niektorí klienti sú aj úspešní, ale furt si hovoria, ako to byť lepšie, ako to byť efektívnejšie. Ako nájsť na tom aktuálnom trhu to, čo nás posúva ďalej. V podstate uvedomil som si, že každá firma, či je to po 3 rokoch, po 5 alebo po 10, sa dostáva do takej fáze, že už mu to ide, už je spokojný, už má peniaze a nevie čo ďalej. A z okolností, kedy to je teraz pár dní naspäť, som tu mal klienta, pekná, výborná firma, ale majiteľ hovorí, už mi chýba šťava, už mi chýba tá energia, neviem čo ďalej. No tak po 3 dňoch tréningu je naštartovaný, taký nažhavený a je to firma, ktorá má radové 20 zamestnancov. Ja som vyškolil naozaj ľudí od elektrikárov po podnikateľov až po nadnárodné giganty. Dokonca McDonald's som školil svojho času, naozaj veľké firmy som školil. Ale typický náš klient je človek, ktorý má rádové desiatky zamestnancov. Je to majiteľ, častokrát aj riaditeľ tej firme a hľadá efektívne spôsoby, ako tú firmu môže posúvať ďalej. To sú hlavne tí ľudia. A prečo v tých menších firmách, v našej firme? Pretože to, čo my robíme, nie je iba o tom školení, že človek absolvuje školenie a týmto končí. U nás je to skôr naopak. Človek absolvuje školenie a týmto začína. Pretože viete, čím je meraná teória? Iba tým, či to v praxi použiteľné. A keď ja niekomu poviem, toto je know-how, ako vás naučím variť, dám ti proste ten recept, ale potom ti nepomôžem to navariť. A niekedy to sú tie najhodnotnejšie veci, že človeku pomôžeš tie veci aplikovať do života. Takže v tom sme unikátni. A to sú naši klienti, ktorí chcú tieto veci aplikovať a dať do života. Keď hovorím o tých veľkých firmách, tak v veľkých korporátoch sa niektoré veci ťažko presadzujú.
Takže keď sa dohodneme aj s kľúčovým manažérom, narazí na nejaké predstavenstvo a nie je schopný to potom presadiť, tak to prostě je úplně ideálne. Takže může být malá firmička s pár zaměstnancema, ale hlavně jsou to teda desítky zaměstnanců, to jsou typickým klientem. Presne. A pro nějakého obchodníka jako jednotlivce je třeba nějaký speciální trénink i pro tyhle jako lidi? Tréningy sú väčšinou potom špecifické, keď sa pozrieme do konkrétneho biznisu. A keď sa dívam na obchodníka, tak mňa hlavne zaujíma, čo on chce dosiahnuť. Vždycky sa pýtam, čo je to, čo chceš dosiahnuť, kam sa chceš posunúť, ako chceš zväčšiť obrat. Chceš do hĺbky klientom alebo široké. No a na základe toho, čo ten obchodník povie, tak vytvoríme pre neho program. Ale zistil som jednu vec, že v podstate v tých prípadoch toho obchodného pomáhania je iba zhruba 6 situácií, ktoré väčšina obchodníkov rieši dookola. Ste drahí. Alebo zákazník hovorí, mám konkurenčnú ponuku. Alebo hovorí, musím si to rozmyslieť. Alebo musím sa poradiť, neviem, s mojim šéfom, manželkou, s kýmkoľvek. A toto je to, čo tu ľudia za prvé nevedia riešiť a za druhé chýba trénink a istota. To asi všichni známe, že jo? Že každý podnikatel je svým způsobem takový obchodník. Presne tak. A možná další otázka by byla, co je vlastně taková tvoje historie, protože určitě nejseš nováček v tomhle oboru a to nám možná i nastíní, v čem se třeba lišíte od konkurence. Ja som učil fyziky, ale nikdy som neučil. V podstate môjho kamaráta z vysokej školy vyhodili a začal robiť obchodníka a mal viacej peniazy ako študent, tak som si povedal, budem obchodník. No a začal som de facto po vysokej škole predávať, ale nevedel som ako. Tak som čítal veľa kníh a potom som že budem podnikateľ, aby som mal viacej peňazí, ale pravdu povediac, narážal som na moju nevedomosť. Že som mal tú snahu, mal som tú chuť, bol som motivovaný, ale vôbec som nevedel ako. Tak preto som šiel na druhú vysokú školu, na ekonomickú, na marketing, management pre malé stredné podnikanie. A pravdu povediac, nebolo to zlé, ale tá prax mi tam chýbala. Mne tam chýbali tie praktické príklady, praktické skúsenosti. Ako to reálne urobiť. No a potom som absolvoval pár seminárov a tým mi zmenil celý život. Pretože začal som tie veci aplikovať. Moja jedna firma sa stala na trhu lídrom. Druhú firmu, čo som založil, to bola kovovýroba. Tá sa mi rozbehla a keď sa mi tretia firma rozbiehala, tak som si povedal, to tak funguje, to chcem robiť. Takže svoje firmy som predal v roku 2000 a vrátil som naspäť do Brna. Uba som rodený Brňák. To je slyšet. A začal som v Brne koučovať, trénovať, pomáhať firmám, aby som to, čo som sa naučil, de facto rozdával ďalej. No a za tú dobu, tých 20 rokov, som už vyškolil osobne okolo 30 000 ľudí a osobne som videl a prešiel nejakým spôsobom asi 3000 firiem. Malých, veľkých, domácich, zahraničných, zaujímavých. A jak je vlastně velká dneska tvoje firma? Protože určitě tohle nezvládáš všechno sám. Je nás 10 ľudí v internom týme, to znamená lektori, konzultanti, asistentky, manažéri a máme ďalších zhruba 8 ľudí externých. Sú to všetko naši priatelia, či už je to Laco Pavlík, ktorý vlastne má ACA na Slovensku, alebo partner z Nemecka, alebo sem tam niekto príde zo Švédska, z Ameriky. Máme aj zaujímavé semináre pre našich klientov. Takže neškolíš všechno jenom ty? Nie, to sa v podstate nedá. Moja skúsenosť je, že ak má byť človek na niečo profík, tak je dobré, keď je profík na jednu vec. A keď pokrýva tá firma širšie spektrum v tej firme, tak nemôže byť najlepšie aj na financie, aj na marketing, aj na obchod, aj na management, aj na leadership, sa to nedá. Takže ja som špecialista na ten leadership, na prácu s ľuďmi, ako tí ľudí motivovať, ako ich naštartovať, čo vtedy, keď máte šikovného obchodníka, ktorý proste prišiel do firmy, za 2 roky vyrástol a po 3 rokoch je s ním ťažká práca. Nie, že by nemal obrat, ale je taký zvláštny, má také zvláštne maniere, no a ja ich viem proste naštartovať. Alebo krásny príbeh sa stal včera z okolností. Jedna veľká firma má manažéra, ktorý sa minulý rok zosypal. Tak mi volá jeden z tých majiteľov a hovorí, Maťo, dá sa s tým niečo robiť? Neviem, musia s ním porozprávať a uvidíme. No a včera vlastne prebehla tá jednodenná konzultácia a chlap to odišiel a bol z toho nadšený, pretože v lani v lete tak jeho telo vyplo z toho stresu, že 4 mesiace s nikým nehovoril. 4 mesiace proste nehovoril s nikým. No a po jeden deň konzultácii mi ďakoval, že to bolo krásne, že si uvedomil veľa vecí, že dostal odpovede na to, že čo mu v živote funguje a čo bol ten dôvod, prečo bol zabrzdený. No nádhera prostě a to jsou obrovské hodnoty. A co je teda taková, bych řekl, největší jakoby výhoda oproti jiným firmám, protože řekněme si na rovinu, školících firm je dneska mraky, nejenom v Brně, v Praze, ale po celé republice. Proč by si měli diváci vybrat zrovna školu managementu? To, čo ľudia najčastejšie potrebujú a oceňujú, je prax. Dneska je úprimne povedať doba koučov, dneska je veľa koučov,
Ale keď sa pozrieme reálne do toho skutočného života, tak ľudia potrebujú pomôcť s praktickými vecami. A to, čo sme my unikátni, tak mám praktické riešenia. Mám praktické know-how na riešenie ceny, takže ja ľuďom nepoviem, že usmievajte sa pri cene, ale dám konkrétne rady. A navyše, potom, keď ten človek absolvuje ten seminár, tak sme s tým človekom stále. Pomáham mu tie veci aplikovať. A potom vyrastie. Mám firmu, ktorá proste prišla za mnou a mala stratu 700 000 korún a za 10 mesiacov aktívnej spolupráce a mala 16 miliónový profit. Wow, tak to je super. Tak to už určitě teďka se hrnou a budou hledat váš web, na který určitě odkážeme. Ale ještě mě zajímalo, firma už funguje určitě několik let. Kolik je to přesně? Ja vlastne túto prácu robím od roku 2000 aktívne, ale HC ako také v Brne funguje od roku 2011. A proč právě v Brně, když ty žiješ v Praze? Ja mám k Brnu srdcový vzťah, som sa tu narodil, ale v Brne je fakt super atmosféra. Mám rád ľudí, ktorí sú v Brne, Smart Network napríklad, cítim sa tu ako doma. Důležité je určitě zmínit, že školení probíhají jako po celé republice, jezdí sem i zahraniční klienti, takže není problém udělat si výlet do Brna i pro jiné města. A co jste s firmou třeba udělali teďka novýho za poslední rok? Na co jsi pyšnej? No, za posledný rok sme vyhrali medzinárodnú súťaž HCA firiem. Tu máme taký jednoduchý certifikát, takže to je síce pekné, ale... Gratulujeme. Ďakujem pekne. To, že expandujeme, nie je nejaká zásluha naša, ale hlavne to, že tí klienti veci aplikujú. A keď klient to aplikuje, tak firma sa rozrastá. A keď ja pomôžem tomu klientovi expandovať, tak on sa potom vracia. Vracia sa na ďalšie služby, na VIP program, ktorý máme pre tých klientov a v skutočnosti to je to posun tých firiem. Tuto máme pekné poďakovanie tiež od firmy Bikers Crown pri výročí 15 rokov tej firmy. Vlastne nám dali 2 až 3 stránky textu iba o nás. Tuto napísal vlastne, že firma v tom čase robila nejaké zmeny a my sme veľmi pomohli s tou štruktúrou novej firmy. Takže toto je to, čo nás najviac teší a najviac posúva firmy. Tak to je úžasný. Já jsem slyšela, že jsi i součástí nebo spoluautor knihy, ano, kterou bych tady taky ráda představila. Řekni nám něco k ní. Ja by som najskôr povedal to, že keď človek ako ja, konzultant a tréner, sa stretne s firmami a vyškolí ich veľa, tak má veľa skúseností. A niektoré problémy sa v tých firmách opakujú. A keď ja som videl nejaký problém už čo je 18 krát alebo 50 krát v nejakej firme, a mám k tomuto know-how, tak sme s našimi konzultantmi dali dohromady vlastne takúto knihu, Kľúč k úspešnej firme. A je tam 10 konzultantov, ktorí za zhruba 20-ročnú históriu popísali také kľúčové situácie vo firmách. A tak to napríklad, ako sa zbaviť škodnej vo firme. Keď vo firme je nejaký problematický človek, tak ako to urobiť, aby tá firma to prežila a ona by odišiel, keď tak poviem. Skúsenosti, prax. A kde sa dá tá knižka získať? V našej firme. Ale určitě co mě zajímá, co jsou takové, jako, dá se říct, jako nejčastější věci, co řeší ve firmě majitele, teďka řekni za posledního půl roku. S čím nejčastěji přichází? Co je ten první motiv? Problémy. No, asi najčastejšie by som povedal, že čo teraz ľudia riešia, problémy s ľuďmi. Momentálne ten trh s tými ľuďmi je tak trošku rozobratý, keď to poviem. Schopní, šikovní ľudia na tom trhu sa ťažko zháňajú. A ten majiteľ má potom dve možnosti. Buď začne pracovať s ľuďmi, ktorý má a tým musí dostať do lepšieho stavu, kompetentnejšieho stavu, zodpovednejšieho stavu, alebo na nejakých nových. Niekedy je lacnejšie vytrenovať stáleho zamestnanca a dostať z neho naozaj väčšiu efektivitu a niekedy je lacnejšie nájsť niekoho nového, čo v dnešnej dobe nie je úplne jednoduché. Takže toto sú tie aktuálne veci, ktoré sa dejú. A co sú takové plány do budoucna? Na co sa môžu diváci a aj klienti tešiť? Ja v podstate robím skoro 20 rokov to isté a to, že chcem naozaj tej našej podnikateľskej komunite pomôcť, aby sa to lepšie robilo. Keď máte firmy, ktoré sú čestnejšie, ktoré sú produktívnejšie, sú férovejšie, tak celé prostredie je príjemnejšie a to je to, čo ja chcem robiť. A my stále expandujeme a budeme aj ďalej expandovať. Nedávno sme vlastne získali túto novú budovu, kde sme sa presťahovali. Máme nových pár konzultantov, takže expandujeme stále. A to, čo chceme, aby tá kultúra podnikania v tom českom prostredí bola veľmi dobrá. Klienti k nám chodia zo Slovenska, z Prahy, z Plzne. Jednoducho, ten trh máme naozaj veľmi široký. A ja síce bývam v Prahe, fungujem viacej v Brne, hovorím slovensky, tak som taký československý príklad.
Ale chodí za nami klienti z celé republiky Československa. Možná některé diváky napadne, jak mám poznat, že zrovna tvoje firma bude pro mě tak vhodná? Jak poznat, jestli ten lektor mi sedne, jestli mě to bude bavit celý 3 dny a jestli tahle firma nám určitě pomůže, protože nechat si poslat nabídky, to asi dneska už nefunguje. Nie. To je dobrá otázka, pretože dneska, keď si firma požiada nejakú firmu, aby pripravila nejaké školenie a je to papierovou podobou, tak v podstate všetky tie ponuky, tie nabídky sú skoro rovnaké, na 80-90%. Každý vám povie, naučí vás motivovať ľudí a zvládať námietku a tak ďalej. To všetko tam je. Ale potom, keď sa ten lektor postaví pre ten manšaft, tak tam je obrovský rozdiel. A stala sa situácia, že jeden môj klient dostal dotáciu a nebola to naša firma. 5 miliónov korún. Na druhom workshope ten majiteľ firmy toho lektora vyhodil, vrátil dotáciu a zaplatil si nás. Pretože máme naozaj výsledky v tej oblasti. Ako som hovoril, že ten kľúč je v tej praxi. A keď ten lektor nevie dávať tú praktickú stránku toho obchodu alebo manažmentu, tak to jednoducho nefunguje. A my sme kvôli tomu robili vlastne program ochutnávok. My máme ochutnávky každý mesiac. Niekto, kto chce s nami spolupracovať, tak si ochutná, či tam lektor musí sedieť alebo nie. A jak dlouho ta ochutnávka trvá a kde probíhá? Je to zhruba 2-3 hodinky a je to u nás a je to v podstate za náklady na občerstvenie, takže žiadne peniaze v podstate. Takže přes web se můžou nahlásit tady v Brně, je to za 400 korun, takže to je opravdu velmi vtipná cena a můžou zažít teda přímo tebe v praxi. Presne. Je to tak? Buď mňa, alebo jiného profesionála. A ještě se zeptám, protože vím, že hodně lidí dneska to říká, ale u tebe to vážně platí, protože jsem to sama zažila. Je pravdou, že si vybíráte svoje klienty? Je to pravda. Ja osobne, keď neviem garantovať návratnosť toho školenia, ja s tým klientom robiť nechcem. A prečo nenávratné? No buď preto, že tie problémy nevieme riešiť, čo sa tam môže stať, ale preto, že ten človek jednoducho to vidí inak. To je, na to má právo. My sa fakt snažíme robiť s ľudí profesionálov. A jednou z vecí, čo sme robili, je klub profesionálnych predajcov. Predajcovia, ktorí sa živia predajom, sú v podstate profesionálovia a každý profesionál by mal trénovať. A my sme vytvorili tréningové prostredie tu, takže každý mesiac sem prídu a celé po obede iba trénujú. Know-how už majú, iba trénujú, aby ten ďalší deň boli schopní tie veci efektívne dávať do života. Tak my vám každopádně přejeme, jak za sebe, tak za celý Smart Network, ať se vám daří dál růst a pomáhat čím dál více firem. A určitě se budeme těšit, nebo vyzveme diváky, ať tě přijdou poznat na naše akce, nebo přes web, anebo si tě najdou právě tady v Brně na HCA Brno. Takže já moc děkuju za setkání a za příjemný rozhovor a budu se těšit u dalšího dílu. Ďakujem pekne, dovidenia.